Ahojte, vítajte pri ďalšom videu Servis Filipom. V dnešnom videu sa pozrieme na takú najčastejšiu poruchu, ktorá sa vyskytuje na bicykli a dokáže celkom nepríjemne pokaziť bicyklovačku. A tou poruchou je defekt na kolese. Pozrieme sa na podrobný návod, ako si defekt opravíte aj sami doma, poprípade na výjazde. Postačí vám k tomu len sada na opravu defektov, napríklad od Parktoolu, poprípade samolepiace záplaty, ktoré použijeme od značky Superb. Nemáte si defekt ako opraviť a môžete si volať odvoz, poprípade tlačiť bicykel domov. Ak máte túto sadu so sebou, ešte nič nie je vyhraté, treba lokalizovať dierku a zalepiť ju, čo vo voľnej prírode môže byť celkom problém. Tak sledujte a poďme na to. Na opravu defektov toho veľa nepotrebujeme, postačí nám veľká servisná pumpa, poprípade mini pumpa, montpáky minimálne 2, taktiež nám dobre poslúži pero alebo fixka, aby sme si dierku označili a nestratili ju, a samozrejme budeme potrebovať záplaty spolu s lepidielkom alebo teda celú sadu na opravu defektov. V tomto videu sa pozrieme, ako zalepiť defekt pomocou lepidla, ale aj pomocou samolepiacich záplat. Sada samolepiacich záplat obsahuje len náhradné flaky a šmirgel, a sada od Parktoolu, ktorá funguje na báze lepidla, obsahuje šmirgel, lepidielko a samozrejme náhradné flaky rôznych veľkostí. V prvom kroku demontujeme koleso, plášť a vyberieme dušu von. Pomocou montpák dáme dole plášť. Nemusíme ho dať dole celý, stačí iba jedna polovica, aby sme sa dostali ľahko k duši. Plášť máme demontovaný a môžeme si vybrať dušu von. Dušu máme vonku a hneď prvá vec, ktorú robíme, ako demontujeme dušu, je pozrieme sa rukou z vnútornej strany plášťa, či sa náhodou niečo nenachádza v kolese, čo nám dušu prepichlo. Takže opatrne, jemným prítlakom ruky, aby ste sa neporezali, poprípade neprepichli si ruku. Pozriete, či tam niečo netrčí, čo by mohlo spôsobiť ten defekt ešte raz. Ďalšia vec, ktorá je potrebná pri oprave defektu, je lokalizovať dierku, poprípade otvor na duši. Nafúkame si teda dušu pomocou pumpy a sluchom sa budeme snažiť počuť, či niekde nesyčí alebo nefučí. V našom prípade hneď môžeme vidieť, kde sa nachádza dierka, kde je otvor na tejto duši. Aj počuť, teda aj vidieť. Dierka sa nachádza tu a pomocou fixky si teda tento otvor alebo dierku zvýrazníme, aby sme ju nestratili, keď vyfúčime koleso. Nakoľko niektoré dierky môžu byť také malinké, že pri vyfúčanom kolese ich ani není vidno. Môže sa stať, že táto dierka je taká maličká, že vzduch nepočujete, ako si či uniká von. V tom prípade je dobre použiť lavor, vedro s vodou, po prípade využiť, ak ste vonku v prírode, potok, ponoriť dušu pod vodu a budete následne vidieť, skadiaľ vám vychádzajú bublinky von, a v tom prípade si môžete zalepiť defekt. Prejdeme teda k očisteniu duši. Zo sady si vyberieme šmirglík, pomocou ktorého očistíme celé miesto okolo dierky. Na základe veľkosti dierky sa rozhodneme, že aký flak použijeme, či väčší alebo menší. V tomto prípade je tá dierka malinká, takže nám postačí menšia záplata. Lepidielko si nanesieme teda na dušu cez otvor a snažíme sa kopírovať o niečo viac tento flak, aby to lepidielko ako keby vyčnievalo aj cez flak. To isté spravíme ešte aj na náhradnom flaku. Dáme dole hliníkovú fóliu a nanesieme lepidlo na flak. A počkáme nejaké 2-3 minútky, pokiaľ nám trošičku nezaschne. Medzi tým si ukážeme, ako sa opravuje defekt pomocou samolepiacej záplaty. V tomto prípade nám stačí len náhradný flak z osady a šmirgel. Ako v predošlom kroku tiež si defekt očistíme pomocou priloženého šmirglíka.
odlepíme jednu záplatu a už len nalepíme cez defekt. Snažíme sa tak, aby bol otvor, v podstate dierka na duši v strede tejto záplaty. Priložíme a už len tlakom prstov poriadne pritlačíme. Po zhruba 2 minútach sa prstom uistíme, či nám lepidielko už zaschlo alebo ešte má tekutú formu. Môžeme prejsť k zalepeniu. Zoberieme flak, kde to lepidielko tiež už zaschlo. Priložíme zase cez defekt, cez otvor a nejakú minútku pritláčame prstami, aby lepidielko ešte poriadne zaúčinkovalo a zaschlo. Ako môžeme vidieť, záplata nám pekne drží, takže nám ostáva už len dať dole túto ochrannú fóliu. Dajte si pozor, pokiaľ lepidlo není dobre zaschnuté, môže byť, že spolu s touto fóliou vám zíde aj záplata, takže buď si to jedným prstom pridržte, alebo nechajte ešte dlhšie zaschnúť lepidielko. Vyzerá, že sa nám otvor podarilo zalepiť, takže nasleduje kontrola, nafúkame znova dušu a budeme počúvať, či nám niekadiaľ fučí alebo nie. Môžeme sa pustiť do nahodenie plášťa a následne kolesa a pokračovať v jazde. Plášť máme osadený, takže nám ostáva už len nafúkať koleso. Koleso fúkame na predpísaný tlak, ktorý nájdete väčšinou na plášti alebo podľa podmienok, ktorých jazdíte. Už len osadíme koleso, poriadne dotiahneme a môžeme ísť jazdiť. Opravu defektu máme za sebou a pokiaľ sa vám toto video páčilo a aj vďaka nemu ste si opravili defekt, budeme radi, ak nám necháte like, poprípade komentár, ak máte nejaké otázky a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.